No, máme troška studenšie leto, ale dobre napršalo, chvíľku dobre svietilo, čo je hlavné, huby rastú ako po daždi, ako sa hovorí, a krásne dubáčiky, bol som aj ja, našiel som, a takže si preto dneska spravíme, uvaríme perfektnú dubáčikovú polievku. Na prípravu potrebujeme minimálne jeden dubáčik, taký väčší, podľa chuti, ale ja som si dal dva dubáčiky. Potom smotana na varenie, 4 zemiaky, cibuľa, troška oleja, trvenú rastú sol, mletú červenú papriku, voľaké nové korenie tam dáme. Takže na oleji si splníme troška cibulku jednúčkom. Môžeme hneď pridať aj, ak sa to začne peniť tie huby, a podusíme spolu s cibulkou. Si prepláchol, samozrejme studené vode troška. Hneď tam pridáme aj trocha soli. Letej. Môžeme dodať to korenie. A podusíme pekne spolu. Dnes sa nám to vydusí. Nakrájame si zemiačky. To tiež nechávam podľa vôle, ako kto má rád, ale ja si dávam do takýchto hubových polievočiek len také jemnúčke, tak na malé kocky alebo obdĺžničky, tak sa mi tam šikovno uvaria a pomaličky to možno aj zahustia. Keď to máme popražené, zalejeme to vodou, máme pridať zemiačky. Dve, tri guličky nového korenia. Vlastne povaríme to, pokiaľ nám tie zemiačky nezmeknú. Zemiaky už mám meké, tak pilujem celú smotanu. Keďže táto mám 10%, to je troška dohustím mliečkom. Keby ste mali 30%, že mliečkom múkou, tak ani netreba dohustovať. Ale ja to troška spravím, takú zátrbku. Máme to. Hopa. Troška pomiešame. Dofarbíme to, alebo aj dochutíme troškou červené papriky. Pomiešame. No, ja tam troška soli dám ešte. Dobre, necháme to zovrieť a uvidíme, či dobre treba ešte dochutnať. Takže ja mám polievočku akurát, ale ešte kvôli farbe. No možno aj chutí, tam dám malinko kari korenia. Je to polievočka, ktorá je tak do pol hodinky hotová, keď máte opäť všetky surovinky nachystané, jak sa hovorí. Načistené zemiačiky, huby. Dobre, ja ju mám hotovú a vám prajem dobrú chuť.